Ty musíš na prd. Ty si natočíš na prd. Nemusíš ísť ďalej. Ty, Lado, ty stoj. Namotaj klopku, aby sa počkaj, tak. Skratila šnúru. Držíš takto, akože stojím ja. Stále tá paučinka musí byť napnutá. To znamená... Poľko na to skočíš. Tak, tak. Vidíš, toto musí byť napnuté. No a teraz povieš ti, ako sa voláš. A čo rád robíš? Volám sa Radomír. No ale rýchlo, lebo takto to budeme veľmi dobro. A rýchlo, čo rád robíš? Čo alebo čo sa ti páčilo, čo pekne si zažil. Čo... Zima, výborne. Dobre, podávaj klopko. Každý... Nie, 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 toto držíš na prstu. Klopko, hádeš. No, treba. No, komu chceš? Ale musí byť napnuté, rozumiem sa. Nesmieš povoliť. Volám sa Karolina a zime sa mi páči, keď napáda sneh. Výborne, dobre, podávaš ďalej. Komu chceš, Karolina? Tak, výborne. Na prsty daj. Ale pozor, aby vám je odmúdala. Musí to byť napnuté. Miška. Volám sa Miška a páči sa mi, keď bola nás kamarátkou Lonku. Výborne. Dobre, ďalej pokračujem. Každý povedal sám, čo má rád. A keď si zoberiete, tak toto vlastne funguje aj na našej zemi v prírode. Mnohokrát veci, ktoré sú nám samozrejme, sú veľmi zvláštne. A takto to funguje. Všetko, čo je vonku v prírode, všetko, čo je na zemi, je navzájom pospájane takýmito spletitými vzťahmi. Ale teraz, čo sa stane? Ja keď urobím niečo, aj keď z pohľadu, no je však to len niečo. Čo myslíte? Odrazí sa to niekde v tej prírode aj inde? Alebo to zostane len tam, kde ja to urobím? Veď, že vyrúbem jeden strom. Nepúšťam, to pustím. Aj inde. A kde inde sa to odrazí? Nikde. Nikde? Keď vyrúbeme strom, nikoho to nebude trápiť, nikde sa to neobjaví. Dobre, ale pokiaľ sa nezasadí. Dobre. Ja vyrúbem strom. Zasiahlo to... Stop. Tak, aby boli napnuté tieto nožky. To znamená, ja som vyrúbala strom. Zasiahlo to aj iné časti? Áno. No keby ich nezasiahlo, prišli by za mnou? Nie. Prišli by. Dobre, vrátime sa nazaj. To som vyrúbala jeden strom. A teraz... Ja pôjdem... Nie, a teraz ja si pôjdem takému peknému potvočiku na svojom autíčku, vezmem si veľa šampónu, mydla a ja si v tom potvočiku umyjem, pozor, povolňujete, musí byť napnuté. Na kôr musí, nemáš, musíš mať napnutú. A ja si umyjem auto. Čo sa stalo? Zasiahla som. No môže aj nafta. Ale odrazilo sa to kdesi. Zasiahla som aj čo si iné. Zasiahla som. Výborne, dobre. Bez vody. Bez jedla. Bez svetla. Bez tepla. Saška, čo sa chcela povedať? Bez duchu. Vzduch už bol? Zabudla som, ako sa volá? Dianka. Dobre. Výborne, dobre. A skadieme to, čo ste teraz menovali, to, čo potrebujeme nevyhnutne k prežitiu, skade mi to máme? Skade, Sárka? Odkiaľ to máme? Výborne, máme to z prírody. No, dobre. To je dobre, tak im dáme po dve. Nebojte sa, nebudem písať diktát, ani skúšať vás nebudeme. Výborne, ja hneď vám poviem, čo urobím. Jakko, ideš aj ty? Čo? Po tu dievka. Dobre, ale potom sa dostáčaš. Čo, potom dostáčaš teraz po mňa. Môžu aj zmo. Dobre, výborne. No, to má doma zvieratko. Výborne, máte ako mačičku, psíka, rybičky, zajačikov a ja neviem čo všetkého. Dobre, máte radi zvieratka, predpokladám. Čiže my sa teraz zahráme na takých záchranárov. Volá sa táto aktivita pastier. Čo bude vašou úlohou? Družstvo môžete spolupracovať, ale tak, aby druhý nevideli, hej? Čiže každý dostal dva listočky, hej? Každý na tie dva listočky, a takým väčším, aby sa to dalo prečítať, napíše zvieratka, ktoré má rád. Na obidve, aj na jedno, aj na druhé.
Tu napíšeš jedno zvieratko a tu jedno zvieratko.